kapitola 4. Murphyho zákony. Little Italy je teda z toho nura 1945. Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. Čau tě, tu je... George. Tak budeme pokračovat v našom příběhu z hry Mafia 2. Čo to máme za misiu? Zmizlo mi to, ani som to nesiel prečítať, čak dobre. Ja si prídem do hry. Chcem si prečítať, čo mám urobiť. Ale ono to zmizne. Čak dobre. Kožená bunda, bereme, zima je vonku, sňah. 500 cm. A ideme. A to je moje auto, toto? Dobre. Som rád, že mi ho nikto nezobral. A máme sa dostať k Freddyho baru. Rádio vypneme, lebo hrajú tam same somarinky. To čo je? Čo tu bežíte? Skoro som vás zrazil. Je to možné toto? Aha! No. Wow! Wow, tlieskam si. Wow. Akože toto... To bolo niečo... To bolo niečo neskutočné. Haha! To čo bolo? To bola halus toto akože. To bola veľká halus. To sa zapíše do dejín toto. Policajti ťahajú človeka po zemi. A nič nespravili. Ja som ako ukradol auto a nič nespravili. Č... Kto? Ty špina! Ej, takú by som ti fľangol jednu, ale nemôžem, lebo som muž. Takže tak, no. Čo to máme za misio? A hele, koho to sem čerti nesou? A kde si hudba z mafie zas? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co môžu nabídnout, pane? Kávu! Kafe. That's right! That's my man! Tak sa mi to ľubí, Vito. Roberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Půjdeme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuje. Poslouchejte, šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Kávička, cukor, ještě mléčko. Něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádný hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet do... Jak to chlípe? To zní až moc jednoduše. Proto, je horuca, vy to. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlapce, nevím nějak. Proč si stěžovat život? Myslel jsem na všechno. Cehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžeme dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Dobré, tak čekáme, pokud se setmí. O 6 hodín později. Toľko inak spím. Keď si to tak zoberiem. Ja chodím tak o polnoci spávať. 6.30 stávam do školy, čiže 6 hodín priemerne ja spím cez týždeň. Yes, John, do nákupného střediska. A vylúpte klenotníctvi. Dobre, tak ideme do klenotníctva, Joinko. Vyber si prstienok pre tvoju budúcu. Tak co, jak to šlo? Pokiaľ máš možnosť, of course. Myslíš to, reka? Kámo, ty jak jazdíš? Jo, to je frajer, kokos. Co? Dál ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobná. Derek, jasné, dal mi job. Podírá ty chudáky z doku, stejně tak... Pozor! Nemusel si to... Drifty, po... Ej! On ne, ale moje máma. Ej. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělně. Ako povieš, Jovinko můj? Nočný empár bej, sneh. Čo mi asi prijať ľudia, ešte hrať to na Vianoce asi tak. Hrať to na Vianoce, ľudia, to je zážitok. Fakt. Spomal, nebo nás skasirujú fízlové. Ale drž hubu, dobre? Ja nehrám mafiu prvýkrát, ako.
Ja ako nebudem vystupovať a platiť nejakú pokutku. A ty kokos, tak prešiel som na červenú, a čo teraz? Čo mi spravíš, Joe? Nejakú veľkú hubu má dneska ten Joe. Joeinko môj. Nemyslíš si jewelry, watches and diamonds. Šebra like a diamond. Rihania. Určite poznáte. No ideme. Vypáč ty dvíre. Tak, krása. A ideme dovnútra. Trošku to uklidiť. To čo má byť 25 FPS tejto kascéne? To čo má byť? Počítač. Ospravedlňujem sa teda, že sa znižili FPS-ka. Čo je? Aha, není tu zvuk. Poďte chlapi, policajte tady budú každú chvíľku, makejte! Brian Peep O'Neill, co to Peep je? Ty šilené magore, co to tady Peep deláš? Barbaro, ty hovado, co tady deláš, mrde? Hele, deš požde, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Vypadni tu sochu, tohle náš šéft. Pokud chceš obieť s obyma rukama, tak radši neviem čo. Nikto nevidím cedlu, že to tam blablabla. Kdyby tady byla, tak by asi nekrač, jo. My sa toho boli, kto tady zapálil. V čem jednotka? Láža do 1031 z Vistside. Opakujú v lopani blablabla, tady vyspe... Nejde mi to dabovanie, to čo je? Tak, došli poliši, nadáva, vyliš mi prdel, musia vypadnúť a ideme. Neviem prečo chýba v týchto kacenách zvuk. Neviem vôbec. A neviem ešte vôbec, že prečo mi klesli FPS-ka. No, čo si zastavil Vito? Ja idem ešte šprintom a on mi tu zastaví. A čo teraz? Wow, no policajti, tak čo? Dáme selfiečka teda. No, čo sa ich bojíš? Čo sa... Tu by mal byť nejaký katalóg. Katalóg! No pome, ideme. Som aj zabudol hrať túto mafiu, ľudia. Takto, poliš dole. Kaž nikto? No, zdržujem. Mierim túto na dvere. Dobre, ideme. F-ko, to čo aj? F-ko, u nás je to H. A u nich F. Asi fire. Jasné, fire, no. Môže byť. Nasleduj, že ale jasné, idem veď. Kaž to by mal byť niekde playboyík, čo si pamätám. No ideme, po schodoch, poznávam Joe zadok, po schodoch. Na. A tu by mal byť už. Na, jasné, nie. Haló! Ja neviem, nie je tu proste ten playboy, ale mal tu byť. Hetka, no tak nebola, dobre. Hej, ale nejaký ste dobrý! Nejak, iste dobrý, ja som chcel dať hetky, ale bohužiaľ. Tak dobre, zase toto všetko odznovu. Pripraviť sa na policajtov, raz, dva, tri. Dobre, tak som netrafil, dobre, nevadí. Druhý pokus. Tak, krásne, do zadečku, aby bol ešte krajší, taký gulatý. Taký jak broskinka. V lete, je to možné toto? To čo má byť? Řekl... Lásko má ja stúňu, svoji píchu ja jej hral. Kvôli vám se zdávam trónu, kleno pokal Petrál. Řekl lásko ja stúňu, svoji píchu. Tak sme tu už po tretí krát. Aha, to je zase ten fízelko. Ja už si na vás zoberiem brokádu. Lebo toto nie je možné. Takúto ľahkú misiu, aby som ja opakoval. Kto to kedy videl? Krejčová. Otváraj tie dvere! A nikto nejde. Nikto nejde. Aha. Spomen šerta už letí po schodoch. Po schodoch! Zabíjam poliš... Ej, ten sa dobre sankuje. No dobre, ideme. Idem ďalej, ukáž, čo sa stane, keď strelím do tohto. Nič, len som si vystrelil náboj. Tak. Ale drž hubu, žak. No. Mám krč v zadku. To je nová choroba. Aha, tento sa pošmikol. Jaj. Ale, ty kokos. Poď, hedočka, medočka, parada, ideme. Aha, ešte je tu jeden. Pome. There we go. Makej, idem.
cutscénka, v ktorej zasne bez zvuk asi. Pohni sem! A, je, dobre. Čekáš kurva na písemný pozvání? Tak mohol by si dať. Pane bože, dávej bacha. Jaj, Joe, ty kripel. Mám pocit, že som sa posral. Tam zmizeli. Kúpime pampersky po ceste, no. Supermarket otvorený do 8. Alebo do 10. Neviem, ako to býva otvorené. Idem. No, čo toto je za billboard? Nejakí vojaci tam. Krása, krása. Zase policajti. Ojojoj, čo teraz, čo teraz? Poď. Nemáte kam utéct. Tak. Tohto keď zabijeme, tak by nám mal dať brokovnicu, ale bohužiaľ nespadol dole, takže nám dá nič. No! Dobre, paráda. Ideme. Natararata. No čo, ešte niekto? Aha. Dobre, vybavený. Vybavenvo. Ja, že tu bude nejaký skript. Nie, skript. Áno, skript. Že padne ten fízel dole. No počkaj, ešte jeden tu je. Tak tu treba sa zbaviť. Čo, dôkazy bude mať a čo potom? Ja nepojem sedieť. Aj tu by mal byť inak Playboy. A, tu je. That ass. Pekne, pekne. Taký akurát mala. Hej, Henry tomuhle nikdy neuviezí. To mi kreté. Poď. Dobre. Skoro som vyletel hore zas. Do oblak. Z húru do oblak. Tak, u cutscénka krásna. Ty dohaj z rofízle. Nic sem neudělal. A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Brian O'Neill. Jako mozek operace moc nevypadá. Ajaj, bacha, skryta! Hele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej. Neboj se, dej mi svůj pytel. Půjdu předat zboží. Komu? A já chcem jíst. Výlet chcem mať. Jo, potkáme sa doma. Nenech sa po ceste sebrať fízlama. Neboj, bože, rozprávaj sa so mnou ako so škôlkárom. Ja som Vito Skaleta, 28-ročný chalan. No, neviem koľko má Vito. Kapitol ukončíš odjezdem k Joey. Tak toto je taká kratšia kapitolka, ľudia. Dáme si určite dokonca už to neben. Určite striať! Vojine, pomoz! Čo sa deje? Čo to tu vybuchuje? Benzínka! Ľudia, Armagedon! Ja som chcel od toho vojaka pomôcť, že reku nech mi pomôže trošku vystrieľať tých policajtov, že chodí na vojnu. Ale nie. On ma musel byť. No tak, trošku som pribral ako, takže máte zlé informácie o mne. A to čo tu hrá za hudbu? Ako ja nemám nič proti hudbe v Mafii 2. Je fakt super, milujem tú hudbu z týchto rokov a osobne niekedy si pustím, často teda na Vianoce, takúto hudbu. Takže aby ste to nebrali zle, že tu odsudzujem hudbu, ale kvôli právam ju nemôžem počúvať s vami, ľudia. Idi domu, idem domov, však čo, vonku zima, ja budem prechladnutý za Joe a tuto policajti po meste ma naháňajú. Ja idem domov, čo tu budeme ja robiť? Supermarket za chvíľu zatvoria, za chvíľu 10 hodín bude. Dáme ešte drifta takého nočného. Drifty dávame posledné nočné. Tak, trošku sme tu upratali ulicu. Ľudia, čo tu robíte? Spať! Zajtra do roboty sa ide! Čo si vymyslíte? Trošku to dáme s kratečkou. Ups, trošku som nabral značku, ale nevadí. Pár klincov to spraví. Takáto skratečka, vodne teraz, proti tým policajtom. Krása. Ideme domov z výletu. Takto zaparkujem toto auto, ani nechcem vidieť. Ako v tejto dobe by som ho bral, pretože super, ale v tej dobe to je také... Nie, not origoš. Není origoš. Ale čo to tu výska zas, nejaká sanitka. No ideme k Joe'vi zas. Sa vyspať, lebo nemáme na svoj byt, ale to nevadí. Dočkajte času, ako ho sa klasú ľudia. Toto čo tu je, nejaká Marilyn Monroe? Či čo to je, aha? Nejaký unavený športovec. Pozrieme si trošku detaily, že... Čo to tu má? Joeinko náš. OK, idem sa napiť. S manisom, ani som vodu nepil, však...
Budem dehydratovaný, pivečko to spraví. To čo, aha, cibula. Fú, kámo, toto vieš, ak bude teraz smrdeť, ak ty sa dokrcaš do rána. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte sa na stanici. Presne tak, lebo je koniec kapitoly a je aj koniec tohto videa. Takže vám ďakujem, že ste si pozerali toto video. Ak sa vám páčilo, tak tam šmarnite lajčík. Budem veľmi rád zazdieľať svojim kamošom a ak ste tu noví a páči sa vám moja tvorba, určite kliknite aj na odber. Vidíme sa v ďalšom dieli, ľudia, dovtedy sa majte. Ahoj! Tak, spoločne s Joe sme, povedzme, že úspešne, získali to, čo sme chceli a my sa spoločne vidíme v kapitole 5. Ešte predtým si ale pozri predošlé video, kde som riešil nejaké tie kvízy. Vidíme sa v ďalšom videu, čau!